Všetkým vám prajem šťastný nový rok 2023, veľa zdravia a splnených predsavzatí. Ahojte priatelia Rady Mládeže Žilinského kraja. Do nového roku vám prajem, aby bol šťastný, krajší a lepší ako ten rok predtým. A aby sme sa vedeli tešiť z maličkosti, lebo z tých sa skladá svet. Želajme si v novom roku dobrých ľudí vždy po boku. Fujavicu, šťastia, výchricu, pohody, závej radosti a len malú vločku bežných starostí. A hlavne lavínu, zdravia, lásky, splnených snov a veľa pracovných úspechov. Nech nový rok, ktorý prišiel, je plný nadšenia, radosti, spokojnosti. Nech sme všetci zdraví, nech sa nám plnia naše sny. Nech robíme všetci spolu svet krajším, kde sa nám bude dobre žiť. Teším sa na spoluprácu s vami.